Ahoj Zdeno, díky, že si prišiel. Ahojte, čaute, ďakujem za pozvanie. My ďakujeme, že si dorazil. Začíname takto, ja keďže som pripravoval tentokrát kompletne zvukotechniku a techniku, Lukáš pripravoval otázky, takže Lukáš môže aj začať otázkami. Otázky sú samozrejme veľmi rozmanité, zvykli sme ešte aj sa vždycky pobaviť o ChatGPT, že čo vlastne ChatGPT vypíše o danom našom No a to ja som si inak ChatGPT nikdy nezadal so svojím menom. Tak dajte, čo vám vyhodilo. My sme to už samozrejme skúšali aj predtým a my sme sa o tebe dozvedeli akože plno zaujímavých informácií. Hej, že najprv tam bolo samozrejme, že trafil, to čo sme teda mysleli, hej, že ale je zrazu jasné. tam prišlo, že vrcholný rozhodca v basketbale niekde. No, tu na. Dobre. Meno Zdeno Zubák, píše ChatGPT, sa nevzťahuje na jednu všeobecne známu verejnú osobnosť. Ide o pomerne bežné meno, takže môže označovať viac rôznych ľudí. Najčastejšie sa v dostupných zdrojoch objavujú tieto prípady. Basketbalový rozhodca. Sedí. Zdeno Zubák bol slovenský basketbalový rozhodca, pochádzal z Prešova. No, pochádzam z Dobšinej, z Gemera, ale dlhé roky som žil v Prešove, takže aj to by mohlo teda sedieť. Nikdy som sa za Prešovčana nepovažoval, bo dokonca som zažil situáciu, keď som prišiel s občianskym preukazom za mojim kamarátom a som povedal, pozri sa, ja už som Prešovčan. A on mi na to odpovedal, ty nikdy nebudeš Prešovčan. V roku 2005 sa zúčastnil medzinárodného kempu rozhodcov s ambíciou získať licenciu FIBA. Podarilo sa. Hej. Bolo to v Anglicku, to si pamätám ako dodnes. Prichádzal som z toho Anglicka s veľmi rozčarovanými pocitmi, lebo nebol som si vôbec istý, bolo to 50/50. Tam ma vyslali vlastne zástupcovia zo Slovenska a povedali, že ty budeš ten, ktorý bude reprezentovať Slovensko na tomto kempe. A očakávame, čo z toho dostaneme. Takže vlastne potom boli dlhé 3 týždne čakania na to, že či príde alebo nepríde to rozhodnutie, že som teda na listine medzinárodných rozhodcov. A našťastie prišlo. Ale tie 3 týždne by som vám neprijal zažiť. Dobre. Ako dlho ináč potom platí tá licencia, alebo teda ten... Teraz momentálne je to nastavené tak, že je to dvojročné obdobie. Sa to volá, že licenčné obdobie, čiže vy spravíte nejaké už teraz len obnovovacie skúšky, ktoré pozostávajú z toho, že musíte zabehnúť fyzický test. Je to... celkom makačka, je pravda, lebo máte 20-metrovú hranicu a z zvukového signálu vám púšťajú také gongy, na ktoré vy musíte došlapnúť stále na čiaru. A tie gongy sa zrýchľujú a vlastne dostanete sa na úroveň 10. minúty, ktorú musíte vyabsolvovať. 10 minút je test pre medzinárodných rozhodcov bez ohľadu na vek a pri tých 10 minútach už to máte full sprint. 3 minúty vlastne idete stále. Takže podobné sme behali na škole. Člnkový beh. Presne tak sa to volá. Áno. No, ja sa k tomu ešte vrátim, ale dočítame ešte, čo o vás vie taký chat. Na tomto kempe patril medzi najlepšie hodnotených európskych účastníkov. Prišla aj takáto informácia, to som sa dozvedel, ale až oveľa neskôr. Hej. Malo to potom súvislosti pre moju kariéru medzinárodného rozhodcu, lebo vlastne neviem, či píše ChatGPT ďalej o nejakých úspechoch na medzinárodnej úrovni, ale spôsobilo to, že vlastne potom som mal lepšie nominácie, vlastne, dalo by sa tak nazvať. Dobre. Za druhé, podnikateľ / osoba spojená s kauzou Technopol. Tak, toto mi nesedí vôbec. Takže priznaj sa. Neviem, či by som s vami tu dnes sedel, chlapci, keby som bol v tejto kauze. Takže zhrnutie, Zdeno Zubák nie je jedna známa celebrita, najčastejšie ide o športového rozhodcu z basketbalu, ale môže ísť aj o inú osobu s rovnakým menom. Máš konkrétny kontext? Dobre. Neviem, nedozvedel som sa nikdy. Skôr s mojím priezviskom si predstavte, že existuje pri českých hraniciach obec, ktorá sa volá Zubák. A dokonca raz mi napísal starosta z tej obce, že by bol veľmi rád, aby som prišiel do tejto obce, že by ma rád privítal. Že by sa to nedalo spojiť s nejakými dňami obce. Takže povedal som mu, že 100% sa tam zastavím cestou niekedy, keď pôjdem okolo, tak ho pôjdem pozdraviť. No, takže ako si známy chatu tým, že si basketbalový rozhodca, nie a ja ako... som sa niečo dozvedel. A nie ako spravodajca alebo redaktor. No a ty pracuješ tiež aj v STVR. Keď som ja nastúpil do STVR, tak sa ma začali veľa ľudí pýtať, že jak to tam funguje v pozadí, redaktori, jak to chodia točiť a tak. Čiže ako funguje celé to pozadie točenia Reginy, všeobecne reportáži a celé ohľadom tejto práce. No, to základná vlastne otázka je, že vlastne ako vyzerá vlastne tvoj bežný deň. U nás máme naplánované vlastne
každý jeden týždeň, čo máme robiť, čo chceme robiť. Čo chceme robiť znamená, že ja ako redaktor prídem a ponúknem tému na porade, ktorú máme každý jeden týždeň. Hej, a na tej porade poviem, že mám zaujímavého, dievčatá si robia srandu zo mňa, že mám zaujímavého chlapíčka. Keď som mal narodeniny teraz tie okrúhle, tak mi aj dali vyrobiť tričko, že bol som chlapíček z Reginy, lebo stále to hovorím, že mám zaujímavého chlapíčka, ktorý je ten a robí toto a toto. A na tej porade sa dohodneme, áno, toto chceme, tak choď to vyrobiť. A potom vlastne nastáva ten proces prípravy, to znamená, že ja mu musím zatelefonovať tomu človeku, oznámiť mu, kto som, čo by som chcel od neho. A poviem vám pravdu, že teraz momentálne v tomto nastavení je to veľmi dobré, pretože nikdy sa mi nestalo, aby ten človek povedal, že viete čo, ja nechcem. Každý otvára náruč, pretože čo je to? Je to dobrá a pozitívna reklama, hlavne zadarmo, pre všetkých ľudí, ktorých oslovujeme. Sú to športovci, sú to remeselníci, sú to rôzni ľudia z rôzneho života. Takže toto je vlastne tá redaktorská práca, kde ty vlastne si musíš dohodnúť toho človeka, kedy, čo pôjdeme robiť a dať mu základné informácie, že čo by si asi od neho chcel. A ako sa k nemu dopátraš, k takému človeku? Čisto Zaujímavá Google, vec. alebo... Zaujímavá vec, pretože stále hovorím, že 80%, možno niekto nemusí sociálne siete, ale 80% mojich tém je zo sociálnych sietí. Už keď si spomenú tie sociálne siete, tak zmenili nejako tie sociálne siete samotnú tú výrobu alebo to, ako vieš nájsť tie informácie? Po prípade, či sa neznižila možno sledovanosť tým, že proste napríklad na tých veľkých platformách Instagram podobne, tak už sú tie také tie rýchle správy. Či človek keby neinklinuje skôr si pozrieť takéto správy, než možno potom zapnúť telku alebo podobne? Som v tomto konzerva, lebo Instagram je pre mňa ešte stále len ten druhý. Ja už som zistil u mojich detí a u známych mladších, že práve Insta je to prvé, na čo klikajú a kde pozerajú a rýchle správy dávajú. Ja som ešte ten starší, takže pre mňa je práve to, čo som povedal, ten prísun tých informácií ku mne je lepší cez ten Facebook. No ale takto, že koľkí ľudia vlastne pracujú na takej tej reportáži do telky? Pretože typujem, že na Instagram jeden človek, ktorý napíše popisok a je to koniec. Ale teda myslím si, že určite v telke to funguje komplexnejšie. Pamätám si veľa. Pamätám si ešte aj rozprávanie ľudí, kedy hovorili, že na jednu reportáž, kde dnes ideme ja kameraman, teda redaktor a kameraman, ktorý je zároveň šoférom, tak niekedy išla dodávka. Išiel režisér na príspevok taký, ktorý vyrábame my dnes. Išiel režisér, išiel redaktor, išiel osvetľovač, išiel zvukár, išiel šofér. Takže 5 ľudia chodili na jednu výrobu jedného 3-minútového materiálu. Ale to hovoríme o práveku, o sociku. Takže na toto bolo treba veľmi, veľmi veľa ľudí. Tá doba sa začala meniť príchodom komerčných televízií. Lebo tie komerčné televízie prišli s jasným posolstvom, že toto všetko, čo vy ste dodnes robili, sa dá robiť aj v úspornejšom režime. Doslova úspornejšom, finančne úspornejšom. Takže potom nastala šialená doba, kde sme padli na minimum toho, čo dnes potrebujeme, ale ja si osobne dovolím tvrdiť a môžem to aj tvrdiť, že na úkor kvality, tak ako sa bavíme teraz. Dnes je všetko rýchlo, ale kde máme hĺbku, kde máme kvalitu, kde máme myšlienku, tak to nechávam zatiaľ otvorené. A ten čas, koľko sa ten príspevok robí, sa nejako zmenil tým, že sa zmenil aj ten štáb? Áno, samozrejme. Vtedy museli mať na prípravu dostatok všetkého. Ale je zaujímavé, že vtedy, keď chodili 5 na výrobu, tak si predstavte, že oni mali materiál nie ako dnes micro SD kartu, na ktorú nahráš 4 hodiny záznamu. Oni dostali záznam, kde boli metre záznamového materiálu a oni presne vedeli, že majú 23 metrov. Nech sa páči, máte 23 metrov. A s týmto si poradte. Čiže vtedy sa nedalo spraviť, keď sa zakoktám, tak, alebo keď sa opraviť chcem, nedalo sa. Všetko sa išlo 4x, 5x na nečisto a potom na to čisto sa už muselo ísť tak, že proste sa to raz povedalo a bolo to ucelené. Nič sa nestrihalo, strihalo sa potom v takých zaujímavých strižniach, ktoré dnes si stále predstavíme, že klávesy a striháme niečo na obrazovke. Vtedy sa to strihalo fyzicky, takým zakladaním takého pásu, ktorý sa ešte musel vyvolať. Bol to skoro kinofilm. To bolo. Áno. Takže
Čiže Takže- keď sa respondent zmrvil, tak koniec. Koniec. Povedali, dobre, balíme, dovidenia a odchádzame. A ja si aj všímam aj u iných redaktorov, že oni si aj niekedy berú osvetľovača. Bereš si aj osvetľovača? Lebo si spomínal, že ty a kameraman, ale ešte viem, že niektorí si aj osvetľovača zoberú. Samozrejme, záleží to od výroby. Keď idete na výrobu a viete, že idete do divadla, akéhokoľvek. Či idete na skúšku, či idete neviem kde. Jasné, že počítate, že v divadle nejaké osvetlenie je tak, ako dnes tu sedíme, tak nejaké, čo sú to pracáky alebo niečo proste funguje, hej. Ale ten osvetľovač je presne ten človek, ktorý vám povie, že ale osvetľovač nie je preto, aby sme videli. Osvetľovač robí náladu. Aj dnes tu máme nejaké ledky, ktoré dotvárajú atmosféru, robia nejaký ambient v pozadí a toto je presne úloha osvetľovačov, ktorí, mám ich cez chodbu oproti dvere, osvetľovačov a tí mi stále hovoria, na každej jednej výrobe by mal byť osvetľovač. Na každej jednej. Nie na outdoorových veciach, lebo tam to osvetlenie sa dá trošku, neviem, či viete, čo je blenda, to je taká obrovská nejaká vec, ktorá zrkadlí svetlo a s týmto si vieme trošku pomôcť. Ale teraz robíme to tak, že mám kameramana vedľa seba a ja držím blendu, aby som nejaké osvetlenie dostal do tváre, aby sme nemali veľké protisvetlo. Nie, nerobí sa to tak. Nemáme človeka, ktorý by to podržal. Áno. V jednej ruke blendu a v druhej mikrofón. Áno, presne tak. Čiže... Ak som to správne pochopil, tak vlastne len tým, že znížili počet štábu, tak tým viac pridali vám robot. To znamená, že ponovom už... Za ten istý plat, pozor. To je to najhoršie. Za ten istý plat. Niekedy nielen, že si šofér, si ešte aj kameraman, do toho si osvetľovač. Presne a tak. potom tá kvalita, vidíme výsledok. Tak to je, ale zase si dovolím tvrdiť, že a to aj hovorím kameramanom občas, že s polovicou investovanej energie a našimi skúsenostiami výsledok bude veľmi dobrý. Takže to vtedy, keď kameramana zoberiete niekde na miesto, kde sa mu zábery ponúkajú samé. Ja si vymyslím hračkárstvo, alebo neviem čo, alebo ideme niekde, na výstavu. Hej, tam kameramana musím ťahať, lebo doslova, ako keď dieťa pustíte do hračkárstva, pustíte kameramana na výstavu. Všetko sa mu ponúka samé, prichádzajú mu samé tie obrázky a len točí a točí. Ja mu hovorím, dosť, už vidím, koľko si nakrútil, máme dosť, musíme ísť preč. No a ostaňme ešte, keď sa ešte točí, keď sme ešte na produkcii. Čo sa tak najťažšie robí? No, čo myslíte? Rozhovor, hej? Je to tak. Skôr som myslel tak ako rozhovor, ale že tak téma, ktorá sa najťažšie točí. Lebo teraz si povedal, že to je, keď pustíš dieťa do hračkárstva, že sa to ponúka samé, ale čo sa tak neponúka samé, že treba byť nad tým zamyslený. Ja osobne si myslím, že to sú nejaké, jak sa to volá, nejaké prednášky, alebo tak. Jasné. Akurát v stredu na pozajtra idem robiť konferenciu. Výborne, a nezabudni to hodiť v 11. Jasné, to aj dostaneš, neboj sa. A to je najťažšie samozrejme, lebo však veď to máte čo? To máte sediacich ľudí, ktorí šparajú sa v noce, zývajú, už im tam je dlho. A jedného prednášajúceho človeka, ktorý má nejaké slajdy nastavené na tomto. Takže ideme sa baviť v stredu o využívaní AI pri nejakom procese, ale až takom, že... A teraz vypadlo mi teraz to slovo a to je jedno, proste využívanie AI budeme riešiť. A teraz prídete tam a dnes som to kameramanovi akorát povedal, že ideme toto robiť a že to je klasický sedák. A ja hovorím, áno, klasický sedák. Takže kamera 1, kamera 2, kamera 3, kamera 4, ale on musí zatiaľ stihnúť spraviť aj niečo z tej prezentácie, lebo obrázkovo nám človek tú prezentáciu nedá, je to jeho duchovné dedičstvo a originalita, čiže tamto je určite najťažšie. No a potom tie rozhovory sú najťažšie. Alebo keď potom potrebujeme, aby sme vlastne z ľudí, ktorí sú neherci, spravili hercov. No poďte sem, dačo zoberte, spravte niečo. A keď sú to remeselníci, je to oveľa jednoduchšie, lebo robia to, čo vedia. Hej? Ale keď sú to vlastne iní ľudia, tak už vidím na nich, že to väčšinou končí v 90% tak, že tak toľko nás tu naťahovali, 4 hodiny výroby a spravili z toho toto. Tak to každého upozorňujeme hneď počas tej výroby, že maximálne 3 minúty to budú. Teraz by som prešiel z produkcie na postprodukciu. Lebo sme sa rozprávali, že ako vyzerá tvoj deň, ako to prebieha. To sme teraz tu riešili produkciu a teraz čo sa deje potom, keď už máme všetko natočené, jak to potom prebieha ďalej.
U nás je to veľmi jednoduché, potrebujeme uložiť ten materiál na nejaké úložisko. Čiže ho tam uložíme. Kedysi som si robil také, že som si ten materiál pozeral. Pozeral som si, ako rozpráva ten človek, odkiaľ pokiaľ by asi čo bolo dobre vybrať, lebo ja ako redaktor som za to zodpovedný, že čo vlastne ten človek povie vlastne potom v tom následnom materiáli. No a potom sa ide do strižne. Čiže niekedy som si pozeral a prišiel som do strižne, mal som kódy vypísané, že od 7 sekundy po 18 hovorí toto a toto. Dnes s rukami vo vreckách prídem, poviem, no poďme, sadníme si a ideme vlastne postupne, vyberáme, hej, teraz toto povie, tak toto dajme tam, navyberáme toho veľa, potom si to, strcneme si to dokopy, aby sme mali nejakú predstavu časovú, že koľko ten človek narozprával. Dáme to na timeline a vlastne potom povieme, že 4 minúty, tak dajme to ešte raz a ešte raz od začiatku. Už to, čo sme mali povyberané, tak stade toto von, 3,5 minúty. Ďakujem a nechávam to na Kristiánovi všetko. Som rád, že máme strihačov, ktorých viem nechať robiť. Na toto zase musím povedať, že veľmi toto nemajú radi kameramani. Sedíme v aute a mi hovorí kamera, musíš tam, toto som videl, pozerajú si tie materiály, tí kameramani. Musíš tam sedieť pri ňom, musíš ten obrázok tam dať, hovorím, keď chceš, choď, sadni si, ja ti poviem, keď je strižňa, sadni si s ním, keď máš o to vážny záujem. Ja o obrazovej skladbe, čo by strihač mal mať nejakú predstavu, tak ja o obrazovej skladbe nemám žiadnu predstavu. Ja neviem, ktorý obrázok za ktorý môže ísť. Ja by som dával obrázky tak, ako sa mi páčia. No lenže to celkom s obrazovou skladbou, čo je celkom vážny názov a výraz, tak s týmto veľmi nesúvisí. Takže tak. No a potom to je vlastne už koniec. Potom mi väčšinou zavolá Kristián, že čau, ešte si tu? Nie som. Aha, dobre, tak odošlem. Tak odosiela a vlastne potom prichádza na buď ešte zvukár to ozvučí ten materiál, alebo už to vlastne ide do hotové, neodvysielané. A potom čakáme na zaradenie toho materiálu. Stáva sa, že máte aj natočené fakt, že nekvalitné nejaké... Však to aj ty sám strihaš, tak ty sám vieš, že točí sa to napríklad aj že niekedy na telefón, lebo sa to už nestihlo s tou veľkou kamerou, alebo že jak to prebieha takto? A nemajú to vôbec kameramani radi. Pre mňa je dnes telefón jedna geniálna pomoc na všetky jazdy, ktoré máš. Keď potrebuješ robiť niečo, robili sme cyklistu. Teraz kameraman, no čo spraví? Postaví sa na jednu cestu, na jednu čas, prejde raz, prejde druhýkrát, to je všetko, viac spraviť nevieme. Tak hovorím kameramanovi, sadaj do auta, my ho pošleme a teraz pôjdeme za ním. A ja som sa vyklonil z auta s telefónom, robil som záber cyklistu. Hej. Teraz ho obehni, hovorím mu, a pekne si ten záber spravíš. Geniálne zábery. Ako pomoc, nie ako prvotný nakrúcací materiál, ale ako pomoc je ten telefón dnes geniálny. A myslíš si, že ešte je nutná tá veľká kamera na tie reportáže? Lebo to presne spôsobuje to, že tí ľudia proste sú potom možno v strese, je to ťažké, je to komplikované na to pohybovanie. Či predsa už v dnešnej dobe, pritom vieme, jak fungujú telefóny, je to fakt už super technika, či už proste to není príliš zastarané alebo nepotrebné práve? No, veľký rozpor. Jasné, že kameramani budú stále hovoriť nie, však predsa neprídu o prácu. Ale na druhej strane ja stále tvrdím, že nie to, čím sa nakrúca, ale ako sa nakrúca je dôležité. A stále tam budem, aj stále odpovedám ľuďom, keď sa ma niečo také pýtajú, že nie, to oko, to kameramanské, toto je nenahraditeľné. Žiadna AI, nič proste nevylepší ten záber, ako keď je dobre spravený ten záber. Takže ja sa o prácu kameramanov neobávam a oni mi sami hovoria, že vieš, ale tá kvalita je tam potom cítiť. Kristián ti sám povie, že telefón, keď nakrútiš, tá farby sú iné, všetko je iné. A dnes sme to všetko nastavovali, čo ti už dneska vie pomôcť vlastne v tej technike, ale tá veľká kamera bude stále nenahraditeľná podľa mňa. Ale to je len samotná kamera potom, čo sa týka, lebo ja neviem nič o tom zákulisí, však zase všetko som od Kika nepýtal zatiaľ, ale že čo všetko sa ešte berie okrem toho? Že samozrejme ľudia, kamera, nejaké to asi základné osvetlenie, a čo k tomu ešte? Alebo to záleží podľa toho, že asi človek kam ide, nie? Jasné, samozrejme, ale tak výbava je stále taká. Máme jedného kameramana, s ktorým teraz robím momentálne veľa, Igor Zajdel, a ten otvorí svoje súkromné auto a má plný kufor všetkých serepetičiek a teraz zoberie svoju kameru, vloží. Zoberie jeden statív ku kamere, položí. Zoberie dve svetla, úplne maličké svetla, vloží. Zoberie statívy na tie svetla, vloží do pracovného auta. A ideme takto.
Mikrofóny sú dôležité aj. Tam je ďalšia vec vlastne. Občas, keď je hlučné prostredie, sa robí na tzv. Handku, to znamená, držíš mikrofón v ruke, v hand, takže dávaš takto, keď je hlučné prostredie, hej, niekde nejaký šport, nejaký koncert alebo niečo, tak robíš to. Potom máme klopáky, to sú klopové mikrofóny, klopa je toto tu, alebo na saku proste toto, kde sa pripájajú vlastne tie klopové mikrofóny, majú vysielačku a na kamere máš príjimač. A už nič viac. Osvetľovači potom, to je iná zase liga, hej, tí si berú tú blendu stále, keby sa náhodou robilo vonku, ak idú na výrobu, ak nie, tak berú si svoje vlastne svetlá, ktoré oni vlastne musia stále dopredu nasvietiť. Kameraman im povie, že OK, je to v poriadku, som s tým spokojný, čiže oni dvaja spolupracujú a potom prichádzame ja ako redaktor a ideme robiť rozhovor. Ja si pamätám, že ty si mi aj raz spomínal, že predtým, než si bol redaktor Reginy, ty si bol aj spravodajca, že si bol do noci. Čo to, aký je v tom rozdiel? Spravodajca a redaktor. Našťastie som bol spravodajcom v slovenskej televízii. To znamená, že my sme nerobili žiadne vraždy, havárie, o polnoci a neviem kde všade. Čiže ja som mal v podstate klasickú novinárskú prácu. To znamená, že tá neviem, či je až taká zaujímavá, ale proste stretávali sme sa s ľuďmi. Čo bolo zaujímavé, že dostali sme sa možno hĺbšie k informáciám, ktoré bežní ľudia sa nedostanú. Okrajovo, niekde, neviem čo. Pamätám si, že som absolvoval skoro celý proces s najväčším bosom mafiánskeho podsvetia na Slovensku, pánom Černákom. A to som si teda odsedel hodiny a hodiny v súdnej sieni ako redaktor, ktorý sme tam sedeli. Všetci sme sedeli. Všetky komerčné televízie, aj my. No tam som si do detailu vypočúval všetky vraždy, ktoré sa tam opisovali, akým spôsobom, kto kde, do ktorej ruky zobral nôž a kam ho zimomriavky mi idú teraz po chrbte. A zažil som jednu veľmi, veľmi zaujímavú situáciu, kedy sme prišli na takýto proces a takýto súdne pojednávanie sa organizuje za najväčších bezpečnostných opatrení, aké si viete predstaviť. Niekoľko prehliadok, kým sa dostanete do súdnej siene. V súdnej sieni sa nikto nesmie pohnúť ani nič, proste len sedíte. Nič sa nemôže nahrávať na obraz, môže sa pustiť kamera a môže sa len na mikrofón nahrať hlas. To vidíte vlastne v spravodajstve, ako to funguje. No a raz sme tak prišli, doviedli pána Černáka, ten si sadol, otočil sa a tam sme sedeli, vedľa seba sme sedeli asi 5 novinári. Otočil sa a povedal pamätnú vetu, vtedy by ste sa mi krvi nedorezali a potom pod mi stekal po chrbte, keď povedal, že jednu komerčnú televíziu spomenul, aj druhú komerčnú televíziu spomenul a povedal, že neklamte. To, čo ste včera odvysielali v televíznych novinách, vôbec nebola pravda. Prestaňte klamať. A otočil sa naspäť. Ja som sedel vedľa nich a že bez nadýchnutia zježili sa mi chlpy a cicerok potom mi stiekol po chrbte. Takže aj spravodajstvo je občas zaujímavé. No, ako je možné sa vôbec dostať, do tej súdnej siene? Že koľko je tam ľudí, alebo že ako sa vôbec človek dostane? Samozrejme, že všetky tieto súdne procesy boli bez prítomnosti. Všetky tieto procesy sú bez prítomnosti verejnosti, aby nenastalo čokoľvek, čo by tá verejnosť mohla spôsobiť. Či slovne, alebo fyzicky, alebo neviem čo, čiže určite z bezpečnostného hľadiska. A my ako novinári sa nikde nemusíme ani prihlasovať, ani nič, my proste máme práve na to, aby sme tam boli, aby sme informovali. Hej. No a potom ale nastáva zaujímavá vec, že ako si potom my medzi sebou porovnávame tie veci a potom je zaujímavé, ako to vyjde von. Hej. Čo pustí komerčná televízia, čo pustí verejnoprávna televízia, čo pustí nejaký redaktor z printových médií. No a potom som dostával telefon, že z Bratislavy od vedúcej spravodajstva, že počúvaj, jak to, že včera Markiza mala toto a Jojka mala toto a my sme to nemali, hovorím. No lebo toto celkom tak pravda nebola. Ani toto tam tak celkom pravda nebola. Tak my nechceme ako verejnoprávna televízia robiť len čierno-bielo, že toto sa stalo a toto sme tam povedali. Hotovo proste. Cez to nejde vlak, ja to ďalej ako redaktor inak robiť nebudem. Takže s tou vetou, kedy povedal teda, že neklamte, mal možno aj pravdu, hej? Že naozaj sa zvykne aj takéto niečo. To som sa chcel spýtať, že myslíš si, že klamali či nie? Zrejme v podstate potrebovali len dostať nejakú emóciu vlastne do tých svojich materiálov, ktoré asi bežní ľudia aj registrujú, že je trošku rozdiel medzi verejnoprávnou a komerčnými televíziami, že
tá emócia z tej suchej správy, že bol proces, vtedy sa začal, vtedy skončil, asi nestačí proste, že treba tam niečo k tomu dodať také, aby to ľudí zaujalo podľa nich. Takže. Ale akože pôsobil aj on ako postavovo, lebo že či iba tá aura okolo neho vytvorená pôsobila tak potom, že človek sa ho bojí, alebo už výzorovo pôsobil, takže sa človek naozaj akože... Ja za seba musím povedať, že tá aura toho všetkého, Čo sa okolo neho spravilo. či áno, či nie, či bol, nebol, my sme tam neboli na to, aby sme súdili, ale ten tlak, to by sa dalo krájať, to napätie, ktoré tam vlastne bolo. Ja ešte musím povedať, že jedna z tých vražd, ktorá sa rozoberala, tak sa týkala môjho kamaráta. Možno si pamätáte odrezanú policajnú hlavu na aute v Poprade. Áno. To bol môj kamarát, s ktorým som sa ja osobne poznal a s ktorým sme sa zdravili, lebo však bol to Dobšinčan. No a to bolo niečo, čo vo mne zanechalo dodnes veľmi, veľmi silnú emóciu. To bolo, hádam z toho redaktorského hľadiska, emocionálne úplne to najhoršie, čo som mohol zažiť. Keďže ja som to mal úplne inak spojeného toho človeka so mnou, potom som sa to dozvedel, to bol prvý šok. A potom vlastne s odstupom niekoľkých rokov, keď sa začali riešiť tieto vraždy, tak potom to tam prišlo. A ja som o tom vôbec nevedel, že sa bude aj o tomto rozprávať, ale som tam sedel a teraz len ma začalo zabíjať do toho kresla, kde sme sedeli a teraz som to tam celé si dopodrobná vypočul, ako to vraj malo byť. A to bolo niečo strašné. A bolo zhodou okolností na tomto celom vážnom, sme vyšli vonku a ja som hovoril ale hovorkyni súdu, že pani hovorkyňa, že ja si osobne myslím, že toto by mal zažiť každý bežný človek, aby už ani škatulku cigariet neukradol nikde nikto, aby som sa tu dostal. A ona mi na to len odpovedala sucho, že ale však to len na vás tak pôsobí, akože myslíte si, že keby sme tu teraz verejnosť pustili, tak bude menej nejakých incidentov vonku v bežnom živote? Nie, nebude.